Urobili sme fetoskopickú laserovú operáciu, pomocou ktorej sa nám podarilo upraviť cievne zásobovanie obok plodov v rovnakej miere. To znamená, že už o pár dní opustíme domov a vás tu nechceme vidieť, až kým neporodíme. Jasné, urobím preto všetko, páni doktori. Prosím vás, mohli by ste byť aj pri pôrode? Karin by bola strašne rada. To bude nám potešením. Duo Mach a Mach k vašim službám. To je úžasné. Mohol by som ísť teraz za ňou? Jasné, ja vás vezmem. Noel? Áno? Bez mlieka a dva cukre? Tri. Toľko za obsknutú veku s margarínou. Napíšte to na mňa. Plus dve kávy, prosím. Nie. Tak, pán profesor, teraz už predo mnou nemáte kam ísť. Ja pred vami neutekám. Ale utekáte. A ja tuším prečo. Vy si myslíte, že sa na vás hnevá. Za čo? Niečo by sa našlo. Ale nie. Ja sa vám chcem predovšetkým poďakovať. Odkedy ste poslali Noela pre tú disciplinárku, veľmi sa zmenil. Ako keby našiel sám seba. K tomu Deniska, malý Miško, všetko mu len prospieva. Aj sme spolu operovali, veď viete. A to všetko. Ďakujem vám. No, pozrite sa, aká sme tu. Šťastne pozliepaná rodinka, to sme boli včera v cukrárni. A toto je malý Miško. Hráva sa so zbierkou mojich známok. Raz ich po mne zdedí. Zbierku známok? Čo s ňou bude robiť? Utierať si zadok, keď dôjde toaleťák? Po mne Miško zdedí trojposchodovú vilu a tučné konto. No, čo čumíte, je to tak. Noel je môj syn. To ja som ten, čo oplodil vašu ženu. Aj tú zelenú sukňu na sebe mala. Čo si mu povedal, ty hajzel? Toto som nechcel. Hej, ty si len nikdy nevieš pomôcť, však?